Aj keď mesto Žarnovica oslávilo v nedeľu veľké a okrúhle výročie, väčšina z opýtaných ani netušila, že vôbec nejaké výročie je. Viete, aké významné výročie oslavovalo mesto Žarnovica v nedeľu? Nie, neviem. Vieš, aké výročie oslavovalo mesto Žarnovica v nedeľu? Nie. Niečo, čo sa týka vojny druhej svetovej, ťa nenapadne? Nie. Môže byť nejaké výročie druhej svetovej vojny, ale asi 50 rokov? 70 od oslobodenia mesta Žarnovice. Takže mesta. Nie, ja nie som zo Žarnovice, takže neviem. Práve 29. marca pred 70 rokmi rumunská armáda oslobodila mesto Žarnovica. A tak sa pre týchto obyvateľov skončila druhá svetová vojna. No Nemci ešte stihli aj v posledné dni svojej okupácie tvrdo zasiahnuť do životov mnohých rodín. Tatíka mi Nemci zastrelili cez vojnu, viete, ako ostala som sirota, 4-mesačná. No, strápili sme sa len s mamkou. No aj sestra mala 4 roky a 4 mesiace, keď ho zastrelili 3. marca 45, ho zastrelili tu v Žarnovici Nemci. No a mám už teraz 70 rokov, no spomínam si vždycky na ňo a tu veľa razy sa postavím a ja sa pomodlím, trebárs to není, ale tu sa postavím, lebo tam je František Adamov napísaný. No takže som sirota, ja som sirota vojnová. No. Všetky mená žarnovických vojakov, čo zahynuli v koncentračnom tábore, Žarnovičanov, ktorí zahynuli počas oslobodenia Žarnovice, sú uvedené na námestí, na tabuliach, takže tam si ich každý môže prečítať. Preto každý rok v podstate kladieme vence a pálime kahance, aby sme si uctili ich pamiatku, ale aj pamiatku Červenej armády a Rumunskej armády, ktoré tam majú tiež zvlášť svoje súsošia. Aj tento rok, síce nie na deň, ale v pondelok 30. marca na námestí SNP položením vencov a kytíc k tomuto pamätníku zdali hold týmto padlým hrdinom miestne funkcionári, organizácie a politické strany. Po krátkej relácii v mestskom rozhlase a štátnej hymne sa viceprimátorka spolu s podpredsedničkou Slovenského zboru protifašistických bojovníkov v Žarnovici odobrali položiť veniec aj na novoobjavený hrob ruského vojaka na cintoríne na Revišskom pozámčí. Nejako sme sa dozvedeli, že na Revišskom pozámčí je tiež hrob ruského vojaka. Boli sme tam s tretím srdiečkom. Je to Ukrajinec. Ruskí vojaci sa veľmi starajú o svoje hroby. Majú krásne pamätníky, udržiavané všetko, tak neviem, či tento tiež zahrnú, keď bol on ešte v Červenej armáde, alebo či už Ukrajinci. Tí neviem, či sa starajú, ale my sa budeme starať, pokiaľ mesto nám dáva dotácie, tak si považujeme za potrebné ako nášho osloboditeľa, aby to bolo na patričnej úrovni. Tento rok sa účastníci pietných spomienok zastavili a položili srdiečkový veniec celkom na 4 hroby a pamätníky. Okrem tradičného hrobu 4 padlých vojakov 1. Československej armády na miestnom cintoríne sa účastníci pristavili aj pri hrobe padlého legionára z 1. svetovej vojny. Bolo z tej výročie od konca aj začiatku druhej svetovej vojny, v podstate v minulom období, teda prvej svetovej vojny z té výročie a máme tu jedného legionára a tento rok sme sa rozhodli tiež, že v podstate ten jeho hrob budeme, aj v Lani sme ho už trošku okrášľovali, tak sa starať oň. Uvidíme, či mesto na to nájde peniaze. A ozaj by to bolo také dôstojné završenie tohto 70. výročia. Centrálne oslavy oslobodenia sú pripravené na 8. mája v Liptovskom Mikuláši na cintoríne československých vojakov. No a 9. mája zase veľké oslavy v Bratislave na Slavíne na cintoríne ruských vojakov.